Dobré ránko, Slovensko, priatelia. Tak, v prvom rade mi píšete, že niektorí sa nedostávate k mojim ranným videám. Opakujem sa po x krát. Dávajte si odber hlavne tu na Facebooku, pretože máme tam nejaké obmedzenia a tým pádom vlastne Facebook obmedzuje niektoré vysielania, respektíve moje vysielania. A keď nemáte odber, tak sa vám to video neukáže. Respektíve ukáže sa vám až po tom, čo je video dávno natočené, že prebieha live. Takže priatelia, dávajte si odber, aby ste mohli mať priamo aj takto hneď ranné správy z prvej ruky. Vráťme sa na Slovensko. Priatelia, perfektné. Ďalšia facka pre liberálny. Viete čo? Schválil sa zákon, ktorým zaniká RTVS a vzniká STVR dobrá práca zo strany SNS, ktorá to preklačila, prebojovala. A tento zákon konečne spraví z bývalej RTVS televíziu, ktorá sa bude dať konečne pozerať. Predpokladám, že moderátori ako Jančkarová a jej kolega v STVčke už nebudú, respektíve keď budú, tak už nebudú skákať do prítomných a budú tieto relácie konečne objektívne. Pevne verím, že končia také relácie ako tá relácia s Havranom. Tá by mala automaticky skončiť, pretože také nevyvážené relácie STVčka Nová nepotrebuje Slovenská televízia a rozhlas. Samozrejme, začali priatelia celá opozícia plakať. Nebudem rozprávať o tom, že Skutočne, čo predchádzalo tomuto hlasovaniu o STVR, o zákone, čo sa dialo v tej Národnej rade, proste pročko bol jak vyšinutý, a ja hovorím, priatelia, už nejaké dva týždne, čo sledujem tohto, ja neviem ani ako ho nazvať, kalimera, ako sledujem tohto kalimera už dva týždne, tak priatelia, on sa už psychicky zrutil, a toto už sú také dozvuky, kde podľa môjho názoru tento Kalimero by mal automaticky naštíviť a vyhľadať čo najskôr lekárskú pomoc. Ešte by mu teoreticky dokázali pomôcť. Mimochodom, ak ste postrehli, tak v Národnej rade ako si chýba najznamejší psychiatrický pacient Igor Matovič, ktorý sa po voľbách do Európarlamentu zrútil, pretože 2% on nepredpokladal a pochopil, že Zbytočne bude jačať všade mafia, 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 keď ho už ani len v osadách nevolia. A možno nemal zase čo nasľubovať. A už som sa v minulosti vyjadroval k tomu v minulých týždňoch, že už ani ten Polák nebude v Europarlamente. A teraz to bude taký zánik, Slovensko som zničil, tak Slovensko už definitívne skončilo. Včera ten Matovič po, pardon, včera došiel Matovič po týždňoch do práce, áno. A ukázal za svoju neschopnú, to som chcel dať na záver, neschopnú, proste, perlil. A ešte v stredu nebol v Národnej rade, pretože naberal úplne odvahu, čo povie a možno si pripravoval nejakú perličku. Takže priatelia, Matovič ten, ten už skončil a skutočne pre celé Slovensko by bolo najlepšie, keby sa dal liečiť a zmizol by z verejného života. Možno je to iba môj názor, ak je to aj váš názor, že Matovič má skončiť na psychiatrii vo väzenskej nemocnici, nie na normálnej, tak kľudne dajte v týchto chvíľach like. Ďalší, kto strašne vyplakával za tým, že skončila RTVS, bol sám riaditeľ, generálny riaditeľ Luboš Machaj. Točiš to, priatelia, už možno za pár týždňov sa dokáže, že tento Luboš Machaj ako hospodaril v bývalej RTVS a čo všetko tam dokázal vyrabovať. A pevne verím v to, že aj čoskoro mu nepomôže tento plač, pretože Luboš Machaj bude určite čeliť nejakému tomu trestnému stíhaniu za to, čo sa dialo v RTVS. Teším sa na nového generálneho riaditeľa. Údajne by to mohol byť pán Ťapák. Takže super, dobrá voľba. Jeho pani manželka bola vyrazená z hodovokolnosti Machajom len za to, že nepodpísala nejakú vec. A pevne verím to, že STV, nová slovenská televízia a rozhlas bude konečne objektívna nebudú tam nejaké čiste len pro jednej strany relácie, ale bude skutočne objektívna. Nech si pozývajú aj opozíciu, nech si pozývajú aj neparlamentné strany, pretože aj také na Slovensku máme. A nech to už konečne vyzerá tak, ako má vyzerať. Samozrejme, bolo celkom zaujímavé pozerať na to, jak koalícia potleskom vyprevadila opozičných poslancov pred hlasovaním, ktorí sa postavili a demonstratívne opustili hlasovaciu miestnosť, tak ich koalícia krásnym potleskom vyprovadila. A áno, 7,8 poslancov koalície schválilo tento zákon. Najviac sa mi páčilo, jak Šušňo Šparač Čimečka, Šparač nie je nadávka, začal rozprávať o tom, aký je on skvelý ako to dajú na ústavný súd a vyzývajú priatelia, oni vyzývajú prezidenta Slovenskej republiky Petra Pelegriniho, aby tento zákon nepodpísal. Vy ste asi zabudli na to, že tam už není vaša Zuzana Čaputová a Peter Pelegrini sa rozhodne podľa toho, ako sa on sám rozhodne, nie ako mu to určí nejaké progresívne Slovensko, SAS a KDH. A Peter Pelegrini sa k tomu perfektne vyjadril. On to nebude riešiť v rámci emocií. Prečítaš si a podpíše. Taktiež má názor na túto s, bývalú RTVS taký, aký má. Takže perfektné. Prezident Peter Pellegrini si to prečíta a bude konať podľa svojho uváženia. Predpokladám, že to podpíše a vtedy sa môže Šimečka s Grelingom hádzať aj o zem. Alebo sa môžu, viete čo, Takže áno priatelia, konečne to tu máme takto krásne spravené. Ešte raz chcem pochváliť SNS, že sa im podarilo zlikvidovať RTVS v takomto zložení, akom bola a spravia z nej normálnu televíziu. Keď už sme aj pri SNS, tak chcem pochváliť poslanca Národnej rady Slovenskej republiky Petra Kotlára, pána doktora podotýkam, nie nejakého hoaxera, ktorý nemá nejakú školu. Reálny doktor, ktorý vybil poistky celej opozícii, keď povedal, že žiadna pandémia neexistovala a v septembri o tom dá dôkaz. Áno, mali sme tu 21 tisíc mŕtvych, ale tých 21 tisíc sme tu mali mŕtvych len kvôli psychiatrickému pacientovi Igorovi Matovičovi a tomu, čo on spravil, tie testovania, na ktorých sa nabalili jeho najbližší ľudia. Pevne verím v to, že Peter Kotlár v septembri ukáže, kto vlastnil momky, koľko štát zarobil na momkách, respektíve neštát, koľko zarobili ľudia okolo Igora Matoviča na týchto momkách a pravda vyjde najavo. Takže som presvedčený o tom, že Peter Kotlár v septembri to, čo povedal, aj obstojí a budú na to jasné priatelia dôkazy. Takže Peter Kotlár, super. Konečne sa niekto venuje aj tomu, čo tu bolo počas 3,5 roka, respektíve 2 rokov, psychiatrickej liečebne Igora Matoviča, keď zo Slovenska spravil diktatúru a pamätáte si, volal som ho iba diktátor. Diktátor Matovič. Takže perfektné, som rád, že Peter Kotlár ide v šlapajach, ktoré slúbil aj pred voľbami. Ďalšia perlička, čo bola tento týždeň, priatelia, tak Luboš Blaha mal súd s opičiakom Jaroslavom Naďom. Opičiak tiež nie je nadávka, takže kľudne. A Jaroslav Naď už není až taký vysmiatý, aký býval pred voľbami. Tak áno, europarlament sa im zavrel tesne pred dverami, vychádzajú na ňo špinavosti, ktoré robil, ako klamal, konkrétne tie jeho správy, údajné správy o tom, prečo mohli ísť naše migy do zahraničia. A pevne verím v to, že Jaroslav Naď bude jedného dňa stíhaný za vlasti zradu, ktorú na Slovensku spáchal tým, že Slovenskú republiku úplne demilitarizoval. Demilitarizoval a všetko poslal svojemu kamarátovi, diktátorovi Zelenskému na Ukrajinu, a garantujem vám, priatelia, keby nedaj Bože sa dostal tento tiež ho názvem psychiatrickým pacientom, pretože tiež to nemá v hlave v poriadku. On je zase obrovský narcista a sociopat. Dostávam informácie, ale o ňom si dáme jednu reláciu, aké mal vzťahy a čo v tých vzťahoch robil. Mimochodom, to je také matovičovské. Všetci veľmi dobre vieme, že Naď bol najprv v Olano, spolu s Mikúcom, kde si striedali svoju kamarátku, si požičiavali. Ale tiež to bude celkom zaujímavé. Takže priatelia, konečne sa ten vlak rozbehol tak, ako má. Sice to trošku trvá, ale pevne verím v to, že na všetko toto budú dôkazy. Bude to perfektné. A ide teraz letná sezóna, tak si pravdepodobne užijeme leto. Som zvedavý, či nám koalícia pripraví nejakú letnú telenovelu. Zatiaľ sa to nechystá, čo je super. Pevne verím to, že už aj konečne premiér Robert Fico sa znova ukáže na verejnosti, možno už tento víkend, aby Slovákom ukázal, že bojuje, že je bojovník a čo skoro bude stať na svojich nohách, tak ako predtým a samozrejme bude silnejší ako kedykoľvek predtým, pretože opakujem to, Slovenská republika potrebuje premiéra Roberta Fica ako Kosov. Bez neho to tu proste nejde. Taktiež sme tento týždeň zistili, že aj Čurilovci majú problém. Sudcovia 5T, Senátu 5T na čele s pánom Klimentom taktiež sa trasú. Hovorím, priatelia, lady sa pohli, pomaličky to všetko pôjde. Len tu stále platí to heslo dočkaj času, jak z klasu a karma je zdarma. Takže pekný deň vám prajem, priatelia a teším sa na to, aké bude nové vysielanie STVR a rozhlasu. Možno bude trošku komerčnejšie, ale určite to už nebude taká fraška, aká bola doteraz. A samozrejme ten úbož Machaj sa obhajuje tým, že STVčka mala najobjektívnejšie spravodajstvo a k tomu, mám, tomu mám iba taký príklad. Keď porovnáte STVčku s Markízou a s Jojkou, tak pravdepodobne mala asi to najlepšie spravodajstvo, ale to máme asi tak povedať ako medzi slepými je aj jednoký výťaz. Takže asi toľko k tej STV a jej dôveryhodnosti na trhu. Mimochodom, keby robili dôveryhodnosť medzi STV a alternatívnym, alternatívnymi médiami, vám garantujem, bolo by to niečo strašné. A priatelia, v priebehu dnešného dňa je 22. jún. Nezabudnite, dnes je v Trnave výpredaj v Biker centre. Jono Jozef Hambalek žiaľ končí svoju podnikateľskú činnosť, pretože včera, keď ste to pozerali, nedarí sa mu postaviť na nohy. Nie tým, že štát by mu teraz hádzal nejaké klácky pod nohy, ale jednoducho jeho rodné číslo je zapísané vo všetkých bankách ako nežiadúci stále aj naďalej. Nikto mu nedá úver, nikto mu nepomôže. Dokonca teraz po tom, čo ale veď pozrite si včerajšiu reportáž, ktorú sme spravili s Johnom, aké to mal ťažké, aké to má ťažké. Takže dneska, priatelia, je dnes a zajtra je v Trnave v Bikers centre výpredaj všetkých motorkárskych vecí. Takže motorkári, tisíce motorkárov, ktorí ste chodili k Johnovi, príďte ho ešte aj teraz naposledy podporiť. A zajtra, priatelia, o 17.00 sa koná taká posledná cesta z Bikers centra. Boli v minulosti desiatky a desiatky, Vždy tam bola super atmosféra, mikuláš pre deti a podobné veci. Takže zajtra o 17. hodiny, priatelia, v Trnave, pri pumpe Orlen, ak chádzate do Trnavy z, z, z Nitry, tak hneď po pravej strane, čo je tá pumpa Orlen, tak kúsok odtiaľ, asi 50 metrov je Bikers centrum. Zajtra o 17. nie len motorkári, môžu sa pridať aj motorové vozidla, auta, takže o 17.00 sa tam vidíme. Pekný deň, priatelia.